Čaute ľudia, moje meno Viktor a dnes vám ukážem, ako pripraviť tvarohový koláč s bielkovou penou. Je to môj asi najobľúbenejší zákusok, je fakt geniálny a na konci uvidíte, že prečo. Tak mám takto 3 lískové cesta, to bolo v jednom balení takto, ale možno, že bude lískové cesto akože takto jedno veľké. Tak to budete vlastne vyvalkovať do takéhoto tvaru, do tvaru plechu. A keďže ja mám 3, tak vlastne spravím 3 časti toho plechu a spojím to dokopy. Namočím si z jednej druhej strany. Tak ako môžete vidieť, krásne som to takto pospájal. Ešte, jak sú tieto prekryvy, tak ich teda takto povotláčim, nech sa neoddelujú od seba, nech sa tak spoja. No a tieto kraje, že prevísajú, je to úplne v poriadku, lebo teraz nerobí náplň, ktorá je tekutá a ona sa vlastne tým zaleje a potom sa zapeče. Takže do nejakej misy si pridám 150 g práškového cukru, rozdelím si bielka a žltka. Žltka pôjdu do tej misy, kde je cukor a bielka pôjdu do nejakej inej misky vedľajšej. Vajíčok je 5, takže 5 žltkov a 5 bielok. Bielka si dám zatiaľ na bok a teraz si pridám k tomu nejaké 2 lyžičky vanilkového cukru. Ak by ho zaujímalo, ako sa robí domáci vanilkový cukor, tak na mojom YouTube kanáli je video, kde si to môžete pozrieť. No a teraz toto poriadne premiešam. Potrebujete buď na to mixer, alebo stroj. Tu zmes si pridám 500 g jemného tvarohu. Teraz zase premiešam. K zmes si pridám 500 ml mlieka. Teraz ako posledné k tomu prisypem 2 zlaté kvasy. A zase pomaly premiešam. No a teraz túto celú zmes nalejem na lískové cesto. Teraz toto opatrne prenesiem do rúry na 180 stupňov približne na 15 minút, ale to uvidíte, keď bude to taký už puding, tak to bude hotové. Tak, ako môžete vidieť, tak to bude približne malo vyzerať. No a teraz si pridám bielka zase do nejaké misy, v ktorej ich budem šľahať. Ako bielkám si prisypiem 150 g práškového cukru. Teraz tie bielka vyšľahám, ale nie úplne do peny, že vlastne to bude držať, keď to otočíte na hlavu, ale tesne predtým, kvôli tomu, aby to ľahšie rozotieralo po tom plechu, takže nie úplne do peny. Tak vidíte, je to už ako keby skoro také tuhé, ale ešte sa to leje. Takže už to začína byť sklovité, ale ešte to nie je úplne stuhnuté. Teraz to teda nalejem na ten plech. Snažte sa to rozotrieť čo najrovnejšie kvôli tomu, lebo vlastne ono, jak to už teraz bude, v jakom tvare to teraz bude, tak už takto sa to aj zapečie, takže treba to nejak buď najrovnejšie, alebo si urobiť takýto nejaký vzor, ktorý sa vám bude páčiť. Takže vidíte takto približne. No a teraz to pôjde na 150 stupňov zase do rúry s tým, že teraz to už len necháme znednúť a keď to už bude také zlatkasté, také hnedé, tak to bude hotové. Ako môžete vidieť, bielok krásne znedol a z vrchu vyšli také karamelové bodky. No a treba počkať, kým to úplne vychladne, lebo z očku tam tie bodky nebudú. A kebyže to viete, aké to je teplo, tak nie je to úplne dobré, proste bude sa na to roztekať a treba počkať, kým vychladne a stuhne. Aj ten bielok, aj ten tvaroch. No a ešte vám to ukážem takto zblízka, vidíte krásne, tu je ten tvaroch, to bielko. No, to som zobral troška z rohu, kedy tam to bielko není úplne pekne vidieť. Ale v každom prípade to je fakt úžasné. Fakt, je to asi môj obľúbený recept na zákusok, alebo to na koláč. To plusliskové cesto, jak to krásne tam chrume. Tento koláčik všetci povinne spravíte, lebo tento koláčik je fakt najlepší. Najlepší, ktorý je. Proste je to pecka. Takže ja dúfam, že sa mi video páčilo. Ak áno, určite like, comment, odber. Uvidíme sa na budúce a čaute.